Dobre, takže ďalší dvaja borci. Ušo versus Herain Herakles. Či. Prvé kolo. Beat, Luko. Beat. Ta. Takže tuto dneska večer chcem vidieť kývať vaše hlavy. Na čo ste sem dneska večer prišli? Chcete počuť freestyle? Dneska je tu 1. maj. Dneska každého nechce vidieť, dneska nech tu je každý haj. Dneska je tu Denis. Dneska tento chlapec, druhá strana. Budem dneska nadávať, no nie som tvoja mama. Teraz ty si Denis. Teraz môžeš sa bráško zohnúť. Môžeš akurát tak fajčiť mi penis. Akurát tak tvoje klipy. Môžeš sa chlapče poučovať. Môžeš si ty dávať do hlavy tie tvoje čipy. Toto nie sú žiadne stereotypy, ale toto je ten freestyle, čo zdvíha ruky. Teraz ti ukážeme, aké vy máte skurvené ty vaše zasraté tie huby. Lebo komár, no to je strašná veľká pálka. Komu sa to nepačí, tak to budem dneska dávať ako žiadna veľká málka. Tento chlapec Herkules Hela Klein sa dneska zohne a bude mi odhov na tento chlapec dneska lízať boty. Ukážem si, aký som ti ja ten John Gotti. Žiadna koza nostra, ale kostra mosta tlupa. Žiadne letko, dávaj pozor, ty si ako polepetko. Tuto dnešní ľudia si tu milia kola. Mám taký pocit, že nevypadám dneska z tohto kola. Žiaden freestyle, žiaden ale 100%, lebo nenacvičujem ako vy skurvení všetci, čo ste tu. Dneska všetci kurva prišli, lebo ja nie som ten MC, ktorý si tu natvičuje frázy. Ja som ten, čo ťa dneska zmrazí. Bol úplne fajnový tento Gáďo vyjebány, co? Co, more? Kto je tu so mňou dneska, ha? Co? Dobre, more, teraz môj vyjebaný vodný štýl, kurva. Co? Jeden, more, dva, more, tri, hej! Je to len vyjebaná hra. Tento Gáďo môže fajčiť akurát tak iba na transfera. Sokeres more, Gáďo boj. Toto je vyjebaný voľný štýl, tak tu len stoj. Gáďo došiel do žiadku a volá sa Ušo. Ale pritom je jak kokot pojebaný dušo. More Gáďo, oblízal si vajca, oblízal si nohy. Ty do priče, môj voľný štýl je strohý. Môj voľný štýl sú jak komunikácie. Vyjebané municie, pojebaná hra. Tak oblízal si kokot aj vyjebané vajca. Tento Gáďo sa so ňou chce porovnávať. Ja som hudba stúra, ktorá ho môže zdolávať. Môj voľný štýl je veľmi vyjebaný. Ja som hrala z predržalky, nej som prijebaný. Veľa ľudí ma veľa označovalo. Tento Gáďo vedel veľké smradlavé kulo. More kulo strávi, Gáďe, jaj! Tak. Tak. Herkulajne, tak aj viem, že si v backstage dávaš akurát tak lajne. Teraz ten tvoj freestyle ja musím veľmi rýchlo vrátiť, aby ten tvoj ksicht Petr Žalský sa teraz z tohto pódia mohol veľmi rýchlo stratiť. Dávaš ty, aký si ty hustý, aký si ty tvrdý. Poviem ti, že dneska ja tak akurát tak budem prvý, lebo do tohto bytu budem dneska žiť. Ty tu budeš akurát tu dneska, chlape, bráško, akurát tak niť. Lebo ja som ten, čo ti teraz povie, že som ten mikrofónu, 100% mikrofónu kontroler. Tak tomu ver, mám svoj zasraný ten sen, pretože mama mi to dala ako darmi. Tak ty teraz budeš pozerať tej z tej mojej karmy. Tak ty si prišiel z tej sedláckej farmy. Ty si prišiel z tej sedláckej farmy. A tak každý kričí Ušo, Ušo. Lebo asi dneska večer tuto je tu zo pár suchých MC. Teraz ti to zase znova hovorím. Ja ťa navňadím, ja ti ukážem tú správnu eróziu. Ukážem ti, že si akurát tak súčasť mojho ejakulantu. Daj si akurát tak moju fajku. Môžeš akurát mi ukazovať tú tvoju akurát tak cebranku. Dám ti gol, dám ti ďalšiu bránku. Ukážem ti, že mi dneska pod stolom ešte spraví z dneška fajku. Nezaujma, jaký si ty tvrdý, jaký si ty delší, nejaký ty 100% kár. Akurát ty budeš dneska mi platiť drinky, budeš mi ty dávať nejaký dolár. Mudrý ide palce tomuto Rachlovi, more. Čo vám kuruje, more? To je Petržalský buzerát, more. Soj! Aha! Veľa ľudí, more, ma pozná, že vyknujem. Veľa ľudí ma pozná, že aj dilujem. More Gáďo, ja som prezentant vyjebanej ulice a nebuzerát. More šatka, more mikina, more kerky na pedlakti, jak cicina.
Oblizam si kielki, kokot, more, gadio. Ja rapujem jak wyjebany robot. Minuły rok są tu ból. Skończył sam jak dościany kar. Lebo z tobą nafetowany, ja mam sobie na rynku po sebe. Teraz nie, teraz mi blawene jebę. Mam w sebe trzy drinki, mam w sebe niecio kusu. Oblizam si ich michlerowej pusu. A potem na koniec si się stracił. Jak dym si się wyparil, more. Co ty so mną kurwa chcesz? Ty gadio, dufam jeszcze jednego dnia prebereś. Dufam, że pochopisz, z kim si ma tu czes. Do koho si dal, a potem widział si tulem wyjebanu poczes. Oj! Oj, more! Tak so kurwa! So kurwa, more! Uszaty more, alebo ja! Tak si oblizali potom jeho vajca! Porota. Ušo! Hera je Herakles! Co to bude? Nedá sa to rozoznať, bude to určite ťažké aj pre Porotu. Takže Porota rozhodla 2-1. Herakles! Yeah!